Tak čus, Kaktus je tu a vítam vás u tohto videa. Toto video je úplne prvé video na tomto channeli, ako moje video. A Game Studio ma pridalo, čo im veľmi ďakujem. No a budem tiež točiť na tento channel. Určite pozrite aj môj samostatný channel Kaktus TV. Alebo Kaktus Games. U Kaktus TV tam mi môžete napísať, urobím vám kľudne intro zdarma. Na Kaktus Games točím tam iba také hry, také o ničom. No a dneska som tu s hrou Break Me Totally, alebo ináč povedané, jak sa to povie, Stickman Dismount, tak sa to volá. A jak môžete vidieť, ja už to hrajem celkom dlhú dobu. No a v čom spočíva táto hra? Takže je to o tom, že vy ste takýto panáčik a tu máte hociaké tieto vehicle, bože, dopravné prostriedky alebo nejaké také pomocky. A tu máte props, čo sú takéto vecičky, čo si môžete dať TNT alebo rampu, no doplnky, tak poviem props. A o to ide, že musíte tu čo najviac rozbiť tú panáčika. A zo začiatku to ukáže aj úlohy, len ja som zabudol, som si to neprečítal. No vidíte? Až aj pekne kňučí. Bum, bum, bum. Bum, bum. Jau, to by som nechcel. Si kokos, jeho to tu bude lámať úplne, že až. Drž. Bum. No, chápeť snať. A vidíte, tu máte tie misie. Napríklad teraz máme misiu Explode 5 TNTs, čiže máme explodovať 5 TNTčok. Kľudne. Ja si dám takú keď tak, pozíciu si dám takúto napríklad. A ide a šťapka mu odletela. To jak vyletelo! To ste videli, ľudia? Jak to vyletelo? More, tak to odletelo jak... To vážne? Ani jedno TNT. No, kašlem na to. Pekné backflip, motherfucker. Drž. Au, drž. Si kokos. Mne sa na tejto hre najviac páči to, že tu môžete robiť hociaké somariny. Napríklad toto. A čiapka mu nemôže odletieť, ináč to po mne má zmysel hrať. Drž. Jak to zase odletelo? Bum, bum. OK, teraz ma to odpalilo tam. Teraz bum. OK, máme misiu za sebou. Jej, čiapka Vážne? Ona to bude breakdancovať? Dobre, nevadí. Toto video bude aj trošku také informačné, lebo vám budem hovoriť o mne. Ale neviem, či dačo také poviem. Moje prvé video na tomto channeli, Kedy more TikTok 9. OK, čiže ideme ďalej. Jak môžete vidieť, nerobilo to nič. A ideme naspäť. A tu máte hociaké také doplnky, napríklad mne sa najviac páči taká, počkaj, kde je tam toto. Lebo ono to tu dáte tie 3 TNT. Dalo to už? Dobre, 3 TNT. Zoberete si, čo to bolo, počkať, motorku. A stlačíte a ono... Aha, tak zle som to dal, počkať ešte raz. No, mohlo by to byť možno. Áno. Nie, oni to opravili, však už by som mal byť hore. No, je tu taký bug, že sa prebugujete vonku, ale oni to asi opravili. No, nevadí. Pridali tu aj nové mapy, čudujem sa. Napríklad túto nemám odomknutú. Pendulums versus Fans. Tu sa najlepšie získavajú, ako keby získava najlepšie to skóre, lebo
odrazíte sa od tej guličky a vám to hneď dá nejaké to skoré. Bum. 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 Tak nič. OK. Ideme ďalej. Ok, ešte vám ukážem aj nejaké replay, čo som niekedy sa mi stalo. Backflip a skôr toto si pozrieme napríklad. Si môžete aj prehrávať, keď si to dáte uložiť. Čiže vidíte, rozbehol som sa. Teraz ma to vyhodilo. Ak som padal, môžete pozrieť, jak sa mi tu hore skore napočítavalo. No, a to je všetko. Alebo ešte jeden taký dobrý, čo sa mi stalo. Teraz som zlomený chrbát, motorka do hrudia, to nie. Ale je tam Spider-Man fail. Čakajte, ja si to už nepamätám. The fuck back. Toto asi. Neviem. Keď nie, tak prepáčte. OK, čiže sa pozrieme. Áno, to je asi toto. Áno, to je toto. Toto držalo za hlavu. A vidíte? Počkaj, ja vám to pretočím. A ešte raz, ja to dám do slow motion. Vidíte? Tu spadol. A jak ho to vyhodilo, tak jemu to pricvaklo hlavu. Keď sa pozrete. Nie teraz, ale až druhé kolo. Tu sa držal, ešte z plných síl, nevládal. A teraz sa pozrite. Vidíte to? Tak mu to pricvaklo hlavu. Teraz ho to pustí dole. Bum. Teraz tu sa bude držať. To trošku pretočím. Vidíte? Tu pomôc. Spadol dole. A už som si, jak som to hral, tak som si myslel, že wow, jak to pekne prežil, ne? Už to mi odpočítavalo a zrazu sa pozrite, čo stalo, hej? Bum. A potom to spadlo. Okay. Mal som dole TNT, či nie? Ne. No vidíte, tak toto nejak funguje v tejto hre. A ešte si zahráme asi posledné kolo a potom to ukončím. Tu sa mi najviac s týmto autom, počkajte. Takže Propandos, tu dám Propandos, Pandos a teraz si dám také porádne auto, pôjdem na skútri, čo ja viem. A ideme, a teraz pozrite, bum, meteority, prežijem to? Do lebky som dostal. Kámo, tak toto je porádne. OK, čiže jak sa vám video páčilo, tak dajte like. Keď nie, tak dajte aspoň odber, čo už na Game Studio, alebo na moje dva channely Cactus Games a Cactus TV. Keď chcete intro zdarma, alebo profilku, alebo banner, tak mi napíšte do komentárov na Cactus Games, či Cactus SK, bože, už som doplnený, na Cactus TV, tam do komentárov mi napíšte, kto chce intro zdarma. A dajte odber určite. Ja sa s vami lúčim. A čusandos.